Dobre, tak začneme. Kto príde neskôr, tak príde neskôr. Prípadne pošleme nahrávku a prezentáciu tým, ktorí pôvodne plánovali prísť. Každopádne vás vítame dneska na našom webinári, ktorý bude hlavne o tom, ako nájsť talent pre svoju organizáciu, ako nájsť nejakých expertných dobrovoľníkov, mentorov, ktorí vám vedia pomôcť. Keď som videla tie mená, že kto dneska príde, s viacerými z vás sa poznáme, ale boli tam aj nejaké pre mňa neznáme mená, tak sa predstavíme. Ja som Báša z Grovni, mám na starosti Grovni ako produkt, ale aj dobrovoľníctvo a mentoring. A je tu so mnou ešte Viki. Povieš, Viki, niečo o sebe? Tak zdravím všetkých. Takisto som Viki, som Viki a v Grovni mám na starosti dobrovoľníctvo a mentoring a rôzne nejaké spolupráce, vďaka ktorým vytvárame pozitívny dopad na Slovensko a spoločnosť. Tak a Vicky spomenula slovo spolupráca a ako vidíte, tak aj túto dole nám svieti také logo Giving Tuesday na tomto prvom slajde a tento webinár je práve v súvislosti s touto aktivitou. Neviem, či všetci poznáte, čo Giving Tuesday je, ale je to medzinárodný deň obdarovávania, ktorý u nás zastrešuje organizácia Pontis a v rámci Giving Tuesday môžete hľadať či už nejakých podporovateľov cez rôzne kanály ako Donio ľudia ľuďom, ale aj dobrovoľníkov a práve dobrovoľníkov sa dá hľadať cez Grovni a tuto na seba nadväzuje naša spolupráca s Pontisom. Takže tento webinár je súčasťou aktivít Giving Tuesday. Vicky, keď klikneš na ten ďalší slajd, tak, ktorý neviete, tak Giving Tuesday je 2. decembra 2025. Je to medzinárodná akcia. Pošleme vám kľudne link na to, že čo to viac znamená, ale budeme rozprávať o tom, ako práve vďaka tejto komunikačnej kampani Giving Tuesday viete trošku pozbudiť to, ako nájsť pre seba nejakých expertov. Ale nie len v rámci Giving Tuesday, ale hlavne toto vám vie pomôcť urobiť väčší výtlak komunikačný na sociálnych sieťach, čiže budeme o tom hovoriť viac. Ešte taká technická pripomienka. Keď sa pozriete dole nižšie, tak pod obrazovkou máte možnosť pýtať sa otázky, také Q&A, čiže ak tam niečo napíšete, tak my sa budeme snažiť odpovedať hneď. Ak neodpovieme hneď, tak si tie otázky zoberieme a pošleme vám ich neskôr odpovede na tie otázky. Takže dole Q&A píšte, kto máte otázky. A zároveň je tento webinár aj nahrávaný, takže potom budeme mať nahrávku z tohto webinára. Ak by ste niečo nezaregistrovali, nepostrehli alebo chceli sa podeliť ohľadom tohto webinára aj s vašimi kolegami alebo kolegyňami, tak bude k dispozícii aj nahrávka, teda spracovanie. Tak ale využívame teraz, si to tak testujeme, tieto Zoom webináre. Vás nie je vidno, čiže nemusíte sa bať, že budete na nejakej nahrávke a buďte takí trpezliví s nami trošku, lebo sa to učíme, že ako využiť všetky funkcionality, ktoré tie Zoom webináre nám poskytujú. Tak, dobre, a chceli by sme to spraviť tak, aby to bolo naozaj, že dúfam, že máte nejakú kávičku k tomu spravenú, že si trošku posedíte, popočúvate, popýtate sa a chceli by sme to spraviť do pol hodinky, tak to si tiež držíme palce, že či sa nám to podarí alebo nie. Je to náš cieľ. Dobre, Grovni, predpokladám, že väčšina z vás pozná, aj vidíme veľa mien z organizácií, ktoré už na Grovni sú zaregistrované, ktoré Grovni používajú, ale možno pre tých, ktorí sú tu noví a ešte nás nepoznajú, tak sme online platforma. Našim cieľom je hlavne prepájať či už organizácie s jednotlivcami alebo jednotlivcov navzájom, aby si mohli navzájom pomáhať a tak vytvoriť nejaký väčší pozitívny dopad na Slovensko. Gróni založili organizácie Live a dá sa to. Takže a teraz ďalej pokračujeme v partnerstvách aj s inými organizáciami. Budeme o tom hovoriť ešte ďalej, ale sme radi teda, ak už ste na Grovni zaregistrovaní ste. Ak na Grovni zaregistrovaní nie ste ako organizácia, je to zadarmo a môžete využívať
rôzne moduly, ktoré na Grovni sú, okrem dobrovoľníctva a mentoringu, o ktorom budeme dneska oveľa viac hovoriť, ale sú to aj práce a stáže, vzdelávanie a sebarozvoj. Môžete hľadať k sebe ľudí aj ako členov týmu, čiže klasické nejaké full-timeové pozície, alebo aj stážistov. Toto je všetko pre neziskové organizácie zadarmo, čiže môžete inzerovať svoje ponuky. V čom sa nám inak relatívne dosť dobre darí, je hľadať práve ľudí do nezisku ako zamestnancov. Čiže ak o tejto možnosti ešte neviete, určite dobre sa na to pozrieť a využiť ju. Vzdelávanie. V rámci vzdelávania môžete na Grovni uverejňovať rôzne udalosti, podujatia, ktoré robíte, ktoré sú otvorené pre užívateľov, ktorí na Grovni sú. Nie sú to inak len študenti, čo často dostávame tu tento feedback, že však Grovni je pre študentov, nie je to úplne pravda. A dneska si to tiež ukážeme, že na Grovni viete nájsť aj seniornejších ľudí, pre ktoré možno, že robíte podujatia alebo práve ako mentorov a dobrovoľníkov. A sebarozvoj, máme tam rôzne rozvojové aktivity. Jednou z takých nosných je práve dotazník sebarozvojový, sebapoznania, ktorý si môžete vyskúšať. Je to tiež zadarmo a niečo, čo nám v nezisku tiež niekedy popri všetkých tých povinnostiach, ktoré robíme, tak to dávame na druhú koľaj, sa tak starať o seba, trošku sa vzdelávať, tak toto je možnosť, ako sa o sebe niečo naučiť a posunúť sa ďalej. A mentoring a dobrovoľníctvo, a to si teraz povieme bližšie. Inak na Grovni je zaregistrovaných, aby ste dostali takú možno predstavu, že aký to je už kolos, tak na Grovni je zaregistrovaných okolo 700 neziskových organizácií, čiže ak ešte nie ste, pridajte sa k nám a využite všetky tieto nástroje, ktoré Grovni pre vás zadarmo ponúka. Dobre. A prečo vlastne ľudia chodia na Grovni? Vicky povie, že čo sú také tie najčastejšie potreby, ktoré ľudia z nezisku hľadajú u nás? Tak tie najčastejšie potreby, ktoré práve neziskovky u nás vyhľadávajú, sú rôzne teda potreby, ako je častokrát sú to dobrovoľníci na marketing alebo celkovo tá téma marketingu, sociálnych sietí, kampaní, propagácií projektov, hľadanie účastníkov do projektov a podobne, alebo nastavenie reklamy na sociálnych sieťach, tak toto je taká najväčšia skupina tém, ktoré vyhľadávajú práve neziskovky, či už cez zverejňovanie dobrovoľníckych príležitostí v rámci týchto oblastí, a teda hľadanie dobrovoľníkov do tímov v neziskovkách, alebo aj cez práve publikovanie rôznych projektov a programov, ktoré organizácie vlastne pripravujú pre rôzne cieľové skupiny, a to propagovanie cez tú podstránku, to vzdelávanie. Tam sú rôzne príležitosti eventov alebo takisto zapojenia sa do rôznych programov dlhodobejších a podobne. Zároveň taká častá téma, s ktorou sa stretávame alebo teda stretávajú neziskovky na Slovensku celkovo, je fundraising, alebo teda fundraising, firemný fundraising, získavanie grantov, písanie grantov, alebo teda akýkoľvek spôsob získavania financií pre tú konkrétnu neziskovú organizáciu. A takisto aj na to sú rôzne dobrovoľnícke príležitosti, teda zvyčajne neziskovky hľadajú dobrovoľníkov v rámci tejto oblasti. A nie len dobrovoľníkov, na to je aj naozaj že dobrý práve ten mentoring, o ktorom si povieme viac. Ďalej tie také potreby, ktoré vnímame, že neziskovky majú, tak je takisto, že práca s dátami, analýza dát a teda hľadajú na tieto veci, na tieto témy dobrovoľníkov. A samozrejme sú to aj tie ďalšie témy, ako je to finančný a projektový manažment, web, alebo teda nejaké úpravy na webových stránkach, vytvorenie webovej stránky, čiže rôzne takéto technické časti alebo technické veci. A zároveň určite dôležitou, nemenej dôležitou súčasťou alebo potrebou neziskoviek je rozvoj týmu, koordinácia dobrovoľníkov. Čiže keď si na Grovni nájdu nejakých dobrovoľníkov, máme rôzne organizácie, ktorých tým sa skladá iba z dobrovoľníkov alebo naozaj, že z veľkej časti dobrovoľníkov, tak práve potom už je aj tá potreba alebo tá otázka koordinácie dobrovoľníkov, ako ich efektívne koordinovať a manažovať.
A samozrejme ďalej je to rôzne strategické plánovanie, dlhodobé plánovanie, osobnostný rozvoj alebo taktiež rozbeh projektu sú také tie najčastejšie témy, s ktorými sa stretávame, alebo teda s ktorými sa neziskovky na grovni stretávajú a ktoré riešia alebo potrebujú posunúť. Ja ti do toho skočím, Vicky. To sme tak pre vašu predstavu, že s akými všelijakými problémami môžete prichádzať na grovni a aké všelijaké problémy môžete riešiť práve v spolupráci s nejakými expertnými dobrovoľníkmi alebo s mentormi. Je ich toto sú také najčastejšie, ktoré doteraz boli. Veľmi často sa nám teraz ukazuje práve možno, že ako využívať rôzne AI nástroje, ktoré možno, že ľudia z biznisu už majú viac v rukách a vedia pomôcť implementovať nejaké vylepšenia a možnosti na uľahčenie našej práce. A to je taká jedna z tých potrieb, ktoré teraz sa nám ukazuje ako zaujímavá. Čiže reflektuje to, kam sa hýbe trh a možno, že máte ešte nejaké iné potreby, keď sa zavádzalo GDPR, tak to bolo práve nejaké analýzy právne GDPR veci, čiže tie aktuálne potreby vedia ľudia, ktorí na grovni sú, vám pomôcť adresovať. Ak sa v tom vidíte, tak ste na správnom mieste, aspoň v jednej z nich. Dobre, tak ideme konkrétnejšie na ten mentoring na grovni. Častokrát, keď sa rozprávame práve s ľuďmi z neziskoviek, ktorí tam pracujú, dobrovoľníčia, alebo teda sú celkovo v tej téme neziskoviek viac ponorení, tak častokrát na grovni hľadajú, alebo teda využívajú najmä tú možnosť sekciu dobrovoľníctva, alebo ten modul dobrovoľníctva a publikovanie dobrovoľníckých príležitostí, ale zároveň je tu aj možnosť mentoringu na grovni, ktorú si úplne tak nespájajú, keď sú neziskovka, tak skôr si to spájajú s tou dobrovoľníckou súčasťou, menej už s tou mentoringovou. A práve preto by sme radi dali viac do pozornosti aj túto mentoringovú časť na grovni, pretože častokrát veci, alebo teda tie potreby, ktoré sme si teraz povedali o nich, tak častokrát sa dajú riešiť aj cez mentoring. Samozrejme nie všetky a na nie všetko úplne, že stačí mentoring, že niekedy naozaj je potrebný dobrovoľník alebo dobrovoľníčka do týmu, ale častokrát sú to aj témy, ktoré si vyžadujú zo pár konzultácií, krátkodobý alebo nejaký aj dlhodobejší mentoring a práve na grovni ponúkame túto možnosť. Máme už v databáze mentorov viac ako 500 mentorov a mentoriek a za celú tú súčasť, alebo teda pôsobnosť grovní sa nám podarilo prepojiť viac ako 1000 mentorov s mentees, čiže vzniklo tam už viac ako 1000 mentoringových prepojení, čo je obrovské množstvo rôznych mentoringov, dlhodobých, krátkodobých, naozaj na veľmi rôzne témy. Ale práve neziskovky túto možnosť nie úplne nevyužívajú, takže preto by sme radi dali do pozornosti túto vec. Môžeme sa rovno pozrieť na to, že ako to funguje v mentoringu. Tak teraz sme na platforme Grovni. Vlastne v zozname, keď si dáme pre jednotlivcov alebo aj pre organizácií, teda pre jednotlivcov, keďže ako jednotlivec žiadame o mentoring, tak vlastne na tejto podstránke sa dočítate alebo dozviete o tom mentoringu viac, ako to funguje, nejaké príklady z praxe, testimoniály a podobne. Môžete si to celé prejsť a teda potom, keď si to prečítate, zistíte, ako funguje mentoring, tak sa môžete rovno prekliknúť na zoznam mentorov. Ako som spomínala, na Grovni máme viac ako 500 mentorov a potrebujete si už nájsť len toho správneho mentora alebo mentorku. Máme tu vlastne takýto filter a môžete si napísať kľúčové slova. To znamená, že s čím potrebujeme pomôcť. Napríklad hovorili sme si, že je to marketing a sme neziskovka, tak potrebujeme pomôcť prípadne s marketingom v neziskovej organizácii. Takže skúsime si dať tieto dva hashtagy a vyhodilo nám to 26 mentorov alebo mentoriek. A teda už len si pozrieme ten konkrétny mentorský profil. Napríklad vyberieme si mentora Jakuba Horváta, copywriter,
PR, komunikácia, online marketing, reklama a tak ďalej. Takže pozrieme, že si s čím ako ten mentor alebo mentorka vie konkrétne pomôcť. Pozrieme si profil mentora, zároveň si môžeme prejsť tieto kritériá, respektíve, že koľko času nám vie ten mentor venovať. Tento ponúka aj jednorazové konzultácie, ale aj dlhodobý mentoring, takže je tam tá možnosť dlhodobejšej spolupráce a reaguje do 24 hodín. Čiže ak teraz pošleme správu, respektíve žiadosť o mentoring, tak môžeme si nastaviť očakávanie, že do toho jedného dňa by nám ten mentor mal odpovedať. A teda mali by sme získať odpoveď na to, že či nás bude mentorovať, nebude, respektíve už ďalšiu komunikáciu si potom dohodnete. A vlastne sú to aj nejaké pracovné skúsenosti, doplnkové aktivity, úspechy, vzdelanie, čiže celý profil mentora je vyplnený, takže máme prehľad o tom, že s čím nám viem pomôcť, respektíve s čím už má skúsenosti. A mentoringovú žiadosť pošleme tak, že vlastne klikneme si na toto tlačidlo chcem tohto mentora, rozhodneme sa, či chceme jednorazovú konzultáciu alebo dlhodobý mentoring. My sme sa rozhodli pre jednorazovú, pretože máme potrebu alebo máme taký menší problém, respektíve potrebujeme naozaj len nejaký jeden meeting, takže dáme si jednorazovú konzultáciu, napíšeme mentorovi alebo mentorke správu, s čím potrebujeme pomôcť. Tá správa by nemala byť veľmi dlhá, ale zároveň by mala byť stručná. To znamená, že keď si ten mentor alebo mentorka prečíta, tak vie sa aj relatívne rýchlo rozhodnúť, že či je to atraktívne mentorovať toho mentyho alebo menty. A potom odošleme túto správu alebo žiadosť o mentoring. Následne ešte odporúčam sa pozrieť vlastne na ten náš životopis. To znamená, že či máme dobre vyplnený profil ako menty. To znamená, že mentor získa alebo mentor dostane správu od mentyho a rovno si môže pozrieť životopis. Takže ako náhle máme dobre vyplnený profil, respektíve ten grovný životopis, tak potom máme samozrejme vyššiu šancu na to, že ten mentor sa nás rozhodne mentorovať. Takže takto si vieme požiadať mentora, mentorku o mentoring. Ja ešte, Viki, do toho skočím, lebo mali sme nejaké otázky v Q&A, tak aby to možno, že zaznelo, lebo mi prišli dosť relevantné. Otázka bola, že či mentoring je zadarmo na Growni. Áno, hľadanie mentora na Growni je zadarmo. Ani mentor by nemal, poskytuje svoje služby zadarmo, čiže nemal by si čaržovať žiadne hodiny. Takže toto je pre vás zadarmo. Aj hľadanie dobrovoľníkov na Growni je pre neziskové organizácie zadarmo. Ešte tam bola otázka, že koľkých mentorov môžeme požiadať. Môžete požiadať aj viacerých mentorov, keď sa vám hodia. Je dobre požiadať viacerých, nie každý má tú časovú kapacitu, že sa vám hneď ozve, čiže tú šancu, že nájdete správneho človeka, ktorý vám poradí, je väčšia, keď pošlete viac žiadostí. Máme to ale limitované na 10 žiadostí denne, aby sme tiež to neprehrievali ten systém, čiže aby tam nebola možnosť nejakých spamov a podobne. Čiže môžete požiadať 10 mentorov za deň. Čo ešte taký rozdiel medzi mentoringom a dobrovoľníctvom je, že na oslovenie mentora nepotrebujete mať vytvorenú organizáciu, oslovujete ho vy ako súkromná osoba, takže mentoring je v tomto rozdielný, že naozaj stačí byť zaregistrovaný na Growni, to je podmienka toho, že aby ten mentor vedel, kto ho oslovuje. Je dobre mať vypísaný životopis, alebo teda nejaké veci zo svojho profilu, aby aj ten mentor vedel, že kto ho vlastne žiada o ten mentoring. Nech to nie je také, že dostane len správu, že ahoj, poď ma mentorovať. Čím lepšie máte vyplnený profil ako súkromná osoba, keď idete oslovať mentora, tým lepšie, tým to je viac osobnejšie. A čím viac napíšete v tej správe, s akým problémom sa práve boríte a s čím potrebujete pomôcť, tak o to lepšie. Tým si zvyšujete šance, že ten mentoring bude úspešný a mentor bude reálne vám vedieť pomôcť a byť pripravený na mentoring. Zároveň ešte doplním, že veľmi dôležité je potom, ak teda mentor potvrdí spoluprácu, respektíve mentorovanie, tak je dôležité sa na ten mentoring aj pripraviť, už mať vopred pripravené prípadné otázky, zadefinovaný problém a teda mať tú prípravu alebo domácu úlohu už spravenú už na tom prvom stretnutí online alebo offline s mentorom.
A teraz pozriem, že pribudla ďalšia relevantná otázka, či mentoring prebieha online alebo naživo. Mentoring môže prebiehať buď online alebo naživo. Growni slúži hlavne na to, aby sa tí ľudia prepojili. Potom už ako oni sa dohodnú, že čo komu viac vyhovuje, je už na tej konkrétnej dvojici, na mentorovi a mentým. Čo som chcela povedať. Aha, ale väčšina tých mentoringov prebieha práve online. Podľa tých skúseností je toto najrýchlejšie a najsvižnejšie, čo momentálne je. A je aj pravda, že veľa z mentorov, ktorí sú na Growni, pôsobia v zahraničí, čiže aj ten osobný kontakt je v tomto limitovanejší, ale o to zase vedia priniesť zaujímavý pohľad a expertizu zo zahraničia na Slovensku, takže treba to vyskúšať aj online formou. Super. Ešte máme nejakú otázku alebo nie? Môžeme ísť ďalej asi v rámci mentoringu, ale ak pribudnú, tak ja budem postupne odpovedať. Dobre? Dobre. To sme si povedali o mentoringu a teraz poďme znova na to dobrovoľníctvo. Ako sme už hovorili, tak Growni už je zabehnutá platforma, máme už na Growni nielen teda mentorov, množstvo mentorov, ale aj viac ako 1000 dobrovoľníkov a dobrovoľníčok, ktorí sú zaregistrovaní a teda pripravení pomáhať, či už krátkodobo alebo dlhodobo, po celom Slovensku alebo aj online zo Slovenska alebo aj zo zahraničia. Na Growni sa už aj podarilo vlastne vytvoriť viac ako 1500 dobrovoľníckých prepojení, to znamená, že prepojiť konkrétnu organizáciu alebo teda projekt, iniciatívu s dobrovoľníkom alebo dobrovoľníčkou a niektorí dobrovoľníči naozaj že dlhodobo, sú to už aj mesiace alebo aj roky a potom sú to aj, do toho patria aj rôzne krátkodobé dobrovoľníctva. Môžeme sa pozrieť tiež na to, ako to funguje v dobrovoľníckej časti a teda ako funguje vypublikovanie dobrovoľníckej príležitosti. Dobre, keď to Viki naťukáš, tak ja iba spomeniem, že nie, teraz to presne Viki otvorila. Tie čísla sú relatívne vysoké, my sa z nich veľmi tešíme, zasahujeme celé Slovensko a to práve aj vďaka spolupráci s platformou dobrovoľníckych centier a organizácií a regionálnymi centrami, ktoré sa dobrovoľníctvu venujú veľmi intenzívne a vďaka ním sme mohli spustiť aj tento spoločný projekt Národná databáza dobrovoľníctva, ktorý práve teraz oslavuje rok. Čiže sa z tejto spolupráce veľmi tešíme a vďaka ním môžete vidieť aj tieto výsledky, koľko je reálne tých organizácií na Growni zapojených do dobrovoľníctva, koľko dobrovoľníkov sa hlási, kde všade na Slovensku. Takže z tejto spolupráce sa veľmi tešíme. Aby to tu odznelo, že to nie je len náš výsledok. Super, vďaka Baši za doplnenie. A teda organizácie, viete si sa prekliknúť, že pre organizácie dočítať sa viac informácií. Ak ste ešte túto sekciu alebo tento modul na Growni nevyužili, tak tu si viete prečítať. A vlastne my si povieme teraz v skrátke viac o tom, ako pridať dobrovoľníckú príležitosť. Tu je teda zoznam všetkých dobrovoľníckých príležitostí. Dobrovoľníci majú možnosť si ich filtrovať podľa rôznych kritérií, ktoré si tu vedia naklikať. A ako pridáme tú dobrovoľníckú príležitosť? Ideme cez to plusko, zvolíme si dobrovoľníckú príležitosť. To samozrejme už ak máme vytvorenú organizáciu, či najprv potrebujeme byť zaregistrovaní ako jednotlivec, ako súkromná osoba na Growni a následne, keď sme ako súkromná osoba zaregistrovaní na Growni, tak môžeme vytvoriť organizáciu cez toto plusko, alebo už ak niekto z našej organizácie tú organizáciu na Growni vytvoril, tak v tom prípade nás môže pridať ako člena organizácie. Čiže keď tieto kroky máme spravené, tak vlastne pridáme dobrovoľníckú príležitosť. Vyberieme si, ktorú organizáciu. Ak ste členom viacerých organizácií, tak tu máte zoznam viacerých organizácií. A máme tu aj vlastne takú možnosť, že príležitosť na jeden klik, ako to zvykneme volať. To znamená, že snažili sme sa, alebo chceli sme vám uľahčiť prácu a teda naozaj, že šetriť ten čas pri publikovaní dobrovoľníckych príležitostí. Takže táto príležitosť už je predvyplnená. Samozrejme, môžete si ju editovať podľa vašich preferencií, ale časť informácií už je tam teda pridaná. To znamená, že je to taká otvorená dobrovoľnícka príležitosť alebo ponuka.
v ktorej hľadáte alebo v ktorej hľadáme do organizácie človeka, ktorý je v niečom konkrétnom dobrý, ale teda je tu už viacero hashtagov. Môžete si to celé prejsť, prebehnúť a prípadne tie hashtagy upraviť, doplniť alebo prepísať niečo. Takisto je tu spísané, s čím potrebujeme pomôcť. Čiže máme tu už napríklad marketing, právo, IT, dáta, eventy. To znamená, že je to taká široká škála oblastí, s ktorými nám môže dobrovoľník alebo dobrovoľníčka pomôcť. Následne tu môžeme zodpovedať ešte ďalšie otázky, ktoré sú nepovinné a, a potom môžeme ísť rovno na vypublikovanie dobrovoľníckej príležitosti. Ešte je tu nahrať obrázok, takže ak chcete, tak môžete nahrať nejaký konkrétny obrázok a ak nie, tak vlastne už je potrebné iba si všetky tieto polia skontrolovať, či súhlasíte s tým, ako sú predvyplnené, ak nie, tak len upravíte podľa preferencií a teda dáte uložiť a pokračovať. Ešte teraz by som, keď sme pri tejto príležitosti, doplnila, že v rámci vlastne Giving Tuesday zavádzame aj taký nový hashtag, to znamená, že Giving Tuesday a v rámci tohto medzinárodného dňa pripravujeme na Grovni aj komunikačnú kampaň a samozrejme, ako náhle dáte tento hashtag Giving Tuesday, tak vás zaradíme do komunikačnej kampane a vašu príležitosť spropagujeme na sociálnych sieťach alebo teda v tej kampani pri tejto príležitosti Giving Tuesday, ktorá bude 2. decembra 2025, čiže od mesiac a pol, 2 mesiace. Dobre. Teraz sa presúvame znova na tú prezentáciu. Len sa dopýtam, či máme nejaké otázky, lebo toto nevidím. Zatiaľ všetko jasné vyzerá, Viki. Nikto zatiaľ sa neopýtal nič ďalšie. Dobre. Dobre. Potom, čo sa týka dobrovoľníctva, tak možno ste si niektorí už aj všimli, ktorí používate alebo ktorí teda publikujete pravidelne tieto príležitosti na Grovni, dobrovoľnícke príležitosti. Mali sme tam donedávna, teda máme tam takéto rozdelenie, že či sa jedná o dobrovoľníctvo hlavou alebo rukami. Dobrovoľníctvo hlavou je vlastne expertné dobrovoľníctvo a rukami je skôr nejaká výpomoc napríklad na eventoch alebo rôznych typoch podobných akcií. Čiže rozdelili sme to takto na dobrovoľníctvo hlavou a rukami. Je to aj vhodné pre dobrovoľníkov podľa toho, že ako chcú dobrovoľníčiť a teda vedia si to aj podľa toho filtrovať. Tu by som ja ešte doplnila, že v rámci Giving Tuesday tradične tie dobrovoľnícke príležitosti, keďže je to taká akcia práve viazaná na konkrétny dátum, tak väčšinou sú to tie príležitosti rukami, poď nám pomôcť s nejakou fyzickou prácou v organizácii, ale chceli by sme vás pozbudiť v tom, že Giving Tuesday je výborná príležitosť aj na to hľadať práve experta k sebe. To neznamená, že ten problém práve v ten deň vyriešite. Môže byť, ak ide o nejaký jednorázový úkol, ale je to možno práve príležitosť nájsť toho experta k sebe aj na dlhodobejšiu spoluprácu, ktorý vám vie priniesť to know-how, ktoré aj v organizácii zostáva. A čiže môžu to byť rôzne adresovanie tých potrieb, ktoré sme videli na začiatku. Prípadne, ak to má byť aj aktivita viazaná na konkrétny dátum, celkom sa nám osvedčili rôzne hackatony, do ktorých viete zapojiť práve firemných dobrovoľníkov, ktorí sú veľmi aktívni v rámci Giving Tuesday. Takže treba na to myslieť, že aj tento druh dobrovoľníkov môžete hľadať, teda expertných dobrovoľníkov hlavou, ako ich voláme my. Môžeš, Viki, ďalej. Nepočujeme ťa a máš vypnutý mikrofón. Ako napísať dobrovoľníckú príležitosť, už sme si to povedali. Dá sa to vlastne cez to plusko, ktoré nájdete po prihlásení sa na Grovni. Zároveň príležitosť jedným klikom a ešte tu máme vlastne link na prompt, ktorý je vlastne link na AI tool, kde už máte vopred predpripravené, čo všetko je potrebné vyplniť a viete si takto pomôcť a následne už len tú pripravenú verziu skopírovať na Grovni a teda do tej dobrovoľníckej príležitosti
To znamená, že keď zadefinujete problém, tak už vám to pripraví už ten konkrétny text, ktorý by ste mohli použiť. A hashtag Giving Tuesday, už len zopakujem, že teda keď pridáte dobrovoľníckú príležitosť v tomto období, respektíve do toho decembra, do Giving Tuesday, tak samozrejme budete zaradení do komunikačnej kampane, ktorú pripravujeme. Zatiaľ to je všetko. Ak máte nejaké otázky, tak ešte ich môžeme zodpovedať. Čiže sme mali jednu otázku, že ako si udržať dobrovoľníka, nastaviť najlepšiu spoluprácu. To je otázka, ktorá je taká dlhšiu odpoveď na to potrebujeme, ale základ je, čo nám sa osvedčilo aj v spolupráci s inými organizáciami, aj feedbacky, ktoré zbierame, je práve správny meč, čiže nájsť toho správneho dobrovoľníka. Tiež na Groni vám vie pomôcť vyhľadávanie, ktoré je v tej hornej lište na Groni. Môžete si hľadať medzi dobrovoľníkmi rovnako ako medzi mentormi, čiže vy nemusíte čakať, že vy publikujete dobrovoľníckú pozíciu a čakáte, kým sa vám niekto ozve, ale môžete začať oslovovať dobrovoľníkov so svojou príležitosťou. Tých je na Groni viac ako 1000, ktorí majú zverejnený profil, čiže ten záujem ľudí pomáhať je naozaj veľký a z toho pola tých dobrovoľníkov neverím, že by sme nenašli meč niekomu na nejakú dobrovoľníckú príležitosť. Čiže základ je správny meč, nájsť toho dobrovoľníka, ktorý reálne má ten skillset, know-how, ktorý vám vie do organizácie priniesť. A keď už sa nájdete, to je inak tiež myslím, že dobre povedať, že cez Growni sa viete spojiť s ľuďmi, ale veľmi dôležité je pre nás, a stále to prizvukujeme, je dať si to takéto prvé stretnutie, kde si nastavíte očakávania a stále môžete povedať tomu dobrovoľníkovi, že nie, toto možno nie je tá príležitosť, na ktorú si ty najvhodnejšia, takže stále sa nepodpisujete zmluvu hneď tým, že nejakého dobrovoľníka oslovíte. Je to príležitosť na to sa spoznať a neskôr, alebo aspoň minimálne po tom prvom stretnutí sa rozhodnúť, či do tej spolupráce reálne idete alebo nie. A je to úplne fér povedať, že tento dobrovoľník nám momentálne práve nesedí do toho, čo potrebujeme, aby ste aj vy nad tým netrávili kapacity, ktoré viete venovať niekam inám. A zase tomu dobrovoľníkovi my stále ponúkame nejaké iné dobrovoľnícke príležitosti, možno vhodnejšie pre neho. Ale po tomto webinári budeme posielať mail všetkým, ktorí tu boli a určite tam zahrnieme nejaké také základné tipy, čo nám funguje aj teda skúsenosti s inými organizáciami pri nastavovaní tej dobrovoľníckej spolupráce, že čo sú také tipy. Takže pošlame to určite po webinári, aby ste to mali. Super, ešte tu máme feedback, ale všimla som si, že asi som zle prehodila túto stranu. Tak ešte tu máme jednu vec, o ktorej by sme vám radi povedali a je to vlastne srdce na dlani. Cez tento link môžete sa prekliknúť a nominovať tú správnu osobu práve na srdce na dlani. Deadline tam je do 20. oktobra, čiže máte posledných 5 dní na nomináciu na srdce na dlani. Na dobrovoľníka alebo aj organizáciu. Výborná príležitosť aj presne, keď sme teraz hovorili o tom, že ako si udržať toho dobrovoľníka dlhodobo, dávať mu feedback a dávať mu naozaj, alebo jej pocit, že to, čo robí, nám dáva zmysel a nám pomáha a ďalej podporovať dobrovoľníctvo a zapájanie ďalších ľudí. Toto je výborná príležitosť na to, nominovať niekoho, kto vám pomáha, alebo nominovať niekoho, kto viete, že sa vyznačuje tým, že dobre koordinuje dobrovoľníkov. Super príležitosť prihlásiť organizáciu, takže pozrite sa na to a budeme radi, ak pribudnú nejakí zaujímaví nominanti. Super. Tak to máme všetko, čo sme chceli stihnúť. Chceli sme to pôvodne stihnúť za 30 minút alebo za pol hodinku. Trošku sme to pretiahli, respektíve je už 15:35, ale aj tak zlepšujeme sa. A teraz je ešte čas na feedback. Veľmi radi by sme vás poprosili o vyplnenie spätnej väzby. Práve aj na základe toho tie webináre sa snažíme zlepšovať a inovovať, takže budeme veľmi vďační, ak nám
ak vaše postrehy alebo teda pocit z tohto webinára nám zapíšete do feedbacku. Môžete si naskenovať tento QR kód a, a teda vyplniť nám tento feedback. Zabrie to naozaj veľmi krátky čas, minútku, dve, takže budeme vďační za akýkoľvek feedback. A takisto sme vám to poslali aj do chatu, takže môžete tento link nájsť aj v chate a teda rozkliknúť si to priamo na počítači, ak ste na počítači alebo na mobile. Už ako vám to vyhovuje. Sú to naozaj dva kliky, ak to urobíte teraz, nám to veľmi pomôže a ďakujeme vám, že ste prišli. Pošleme vám záznam z webináru, ak by to niekoho zaujímalo, možno, že poslať ďalej do týmu a pošleme aj tie tipy, ako koordinovať dobrovoľníkov, že čo je super na také nastavovanie tej spolupráce. Ak by ste ešte niečo nám chceli povedať, tak kľudne môžete. Ak nie, tak sa uvidíme na nejakom ďalšom webinári alebo na nejakej neziskokárskej akcii. Určite vás radi uvidíme aj osobne. A ak by ste mali ešte tip na webinár alebo teda tému, ktorú by ste chceli rozobrať a vypočuť si na webinári, tak určite pokojne to zahrnite aj do feedbacku alebo nám potom napíšte, aké témy by ste radi uvítali. Tak to je super, že si Vicky spomenula, lebo práve aj dobrovoľníkov, aj mentorov, ktorých máme na Grovni, vieme využiť na to, aby pripravili nejaký content, možno, že aby sa podelili s tým know-how medzi viacerými organizáciami. Čiže ak sú nejaké témy, ktoré vás reálne teraz pália, dajte nám vedieť a my skúsime zorganizovať niečo podobné aj s zaujímavým mentorom, mentorkou, dobrovoľníkom, dobrovoľníčkou. Dobre, ešte pozriem, že ste písali, že chat nie je funkčný. Neviem, ja to vidím, skúsila som to teraz ešte naposielať znova. Tak dajte vedieť, či máte tie linky. Teraz už je. Super. Dobre. Ako sme hovorili, učíme sa trošku pracovať so Zoomom. Doteraz sme tieto webináre robili na Meete, takže aj toto je pre nás iný nástroj a teda veríme, že teda určite sa zlepšíme do ďalšieho webinára. Toto bola naša premiéra. Ďakujeme a pekný deň všetkým ešte raz prajem. Ďakujeme. Pekný deň.